Hľadáte nový byt a neviete sa rozhodnúť, či chcete mať v kúpeľni sprchový kút alebo vaňu? Možno vám vyrieši túto otázku práve nehnuteľnosť, ktorú vám teraz predstavím. Jedná sa o rozľahlý trojizbový byt na starom sídlisku v Prievidzi, ktorý má 74 m štvorcových a v kúpeľni tohto bytu sa nachádza oboje. Čiže máte tu aj sprchový kút, aj vaňu. Aby toho nebolo dosť, mám pre vás ešte jedno prekvapenie, ktoré poteší najmä ženy. Byt obsahuje i samostatný šatník so svojím vstupom. Toto naozaj v paneláku nedostanete.